Dobrý večer! Dobrý večer, Bratislava! Tak sme sa tu aj dnes stretli na námestí SMP, ale ľudia sa stretávajú aj v ďalších 24 mestách na celom Slovensku, kde sa konajú opozičné a občianske protesty. A pozdravujeme aj Slovákov na protesty mimo Slovenska, ktoré sa dnes konajú aj v Prahe, Brne, Paríži a Krakove. Všetci sa tu stretávame, lebo chceme pripomenúť, že ani napriek tomu, čo sa tu deje a čo sa bude diať aj napriek tomu, čo sa dnes stalo a čo sa udeje najbližšie dni, nebudeme ticho! Koalícia dnes odhlasovala obmedzenie rozpravy k prvému čítaniu o novele trestného zákona. Ale my chceme pre našu krajinu slušnosť, dodržiavanie zákonov a nie agresivitu a beztrestnosť. A preto verím, že to tu dnes na námestí prežijeme v rámci týchto hodnôt, za ktoré bojujeme. Prosím, správajme sa k sebe slušne a úctivo, ak by ste mali akýkoľvek problém, obráťte sa na našich dobrovoľníkov, dobrovoľníčky, zdravotníkov, zdravotníčky alebo políciu. Sú tu pre vás, pre nás. Popri tom všetkom, čo sa v našej krajine deje, koľko tém politických, spoločenských, kultúrnych a hlavne nekultúrnych, ľudských a hlavne neľudských zaznelo v uplynulom týždni, sa téma zrušenia špeciálnej prokuratúry dostala nenápadne do úzadia. Nenecháme sa však učičíkať krycími manévrami. A aj preto sme tu dnes. Protestujeme spoločne proti promafiánskemu balíčku, proti amnestiám pre zlodejov a iných, ktorí si zaslúžia trest. Fuj! Som veľmi rada, že dnes večer môžem na tomto pódiu, na dnešnom proteste, privítať osobnosť 89. Dámy a páni, pán Agnes Snopko. Priatelia, ďakujem. Minulého roku na jeseň, pred našimi parlamentnými voľbami, sme v klube pod lampou sedeli na večeri s kniežaťom Schwarzenbergom a v rámci diskusie dostal otázku. Čo myslíte, knieža, čo sa stane, keď Fico vyhrá voľby? Tak vás to konečne postaví na nohy, povedalo knieža. Priatelia, som rád, že mal pravdu. Dnešné Slovensko má dve miesta, na ktorých sa rozhoduje o jeho budúcnosti. Tým prvým, oficiálnym a nie vždy s dobrou povesťou fungujúcim, je tam hore, parlament. Národná rada Slovenskej republiky. A tým druhým, tu dolu, medzi nami všetkými, reálnymi občanmi, je už 35 rokov toto námestie. Námestie Slovenského národného povstania. Jeho pamäť
je pamäťou úsilia nás, občanov Slovenska, o slobodnú a demokraticky spravovanú krajinu. Tu sme sa poprvýkrát stretli v novembri 89 počas nežnej revolúcie, aby sme našimi protestnými mítingmi zrušili komunistickú totalitu. Verejnosť proti násiliu, tak znelo naše meno. Tu sme po roku zistili, že naše víťazstvo nebolo definitívne a tu sme hneď úspešne odolali tlaku štátnou bezpečnosťou iniciovaných nacionalistov a 17. novembra 1990 pod heslom ľudskosť, slušnosť, znášanlivosť vyhrali prvé komunálne voľby na Slovensku. Tu sme v rokoch 1996 až 1998 ako otvorené fórum Zachráňme kultúru zvádzali nakoniec víťazný boj s mečiarovským pokusom o únos Slovenska. Tu sme 14. marca 2006, v deň, keď kotlebovskí nacionalisti chceli adorovať fašistický slovenský štát, sa dokázali stretnúť a niekoľko tisícovým hlasom im povedať nie. Oslávili sme náš 14. marec ako deň narodenia významného slovenského dizidenta a spisovateľa Dominika Tatarku. Hral nám k tomu Marián Varga a skupina Živé kvety a fašisti s hanbou sklapli. Vo februári 2018 po zavraždení Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sme sa tu stretli opäť, aby sme ako občianske hnutie Zaslušné Slovensko sa vzbúrili proti mafii našich ľudí, ktorí si znovu chceli uzurpovať Slovensko. Nestretli sme sa tu iba raz. Bolo to vtedy, keď žena a matka, prezidentka tejto krajiny, bola hnusne osočená vulgárnymi primitívmi. Priatelia, verte, dodnes sa tým trápim, pretože to, ako bola táto urážka vyslovená, spôsob, akým bola podaná, urazil všetky ženy a matky v našej krajine. Je to hanebná škvrna, bohužiaľ aj na našich kabátoch. Dnes tu stojíme znovu a slušne, ale rázne tu budeme stáť dotedy, pokiaľ naši, teda ich ľudia, nevrátia Slovensko jeho občanom. A ešte na záver. Priatelia, v tomto roku uplynie 1130 rokov od smrti jedného z našich najvýznamnejších, dá sa povedať, politikov. Áno, bol to knieža Svetopluk, ktorý svojim štátnickým rozhodnutím duchovne i fyzicky pripojiť Veľkú Moravu k západnému kresťanstvu natrvalo definoval našu štátnu aj kultúrnu príslušnosť k západnej Európe. Čest jeho pamiatke. Držíme si palce. Prepačte, zabudla som vám predstaviť Milenu Fabšičovú, ktorá dnes večer tlmočí do posunkového jazyka. Toľko vecí sa zase udialo za uplynulý týždeň, že neviem ako vy, ale myslím, že môžem hovoriť aj za vás. Sme vyčerpaní frustráciou, zlom, sme nahnevaní a ja som rada, že sme tu dnes znovu spolu. Tieto stretnutia nám dávajú nádej a silu nerezignovať. Postaviť sa zlu. My urobíme všetko preto, aby sme zachránili demokraciu. Dovolte, aby som na pódium pozvala Natáliu Svítkovú, manželku policajta. Dobrý večer.
Dobrý večer. Na úvod veľké ďakujem všetkým vám, ktorí sa neúnavne zúčastňujete protestov a pomáhate tak šíriť odkaz, že to už naša vládna moc prepískla. Nechceme prísť o právny štát, o slobodu ani o demokraciu. Nechceme tú korupčnú mafiu a už vôbec nechceme byť rajom pre zločincov z celého sveta. Je hanbou, aby sa vyšetrovania nielen korupčných kauz obludných rozmerov, ale aj vyšetrovanie vraždy Jana a Martiny, ktorej vykonávatelia majú až strašidelne blízke prepojenia na súčasnú vládnu moc, zamietli pod koberec. A práve policajti riešiaci takéto náročné prípady, medzi nimi aj môj manžel, sú dlhé mesiace vládnou mafiou osočovaní a linčovaní vo verejnom priestore, ako by to boli oni, kto páchal tieto ohavné skutky. Snažia sa ich zbaviť za každú cenu. Aby získali čo najviac informácií o kontaktoch a živote týchto policajtov, neštítia sa ani sledovať ich najbližších. Nás, manželky policajtov, ba dokonca ani naše maloleté deti. Vytvárajú si diagramy, aké si vytvárali aj Kočnerovi ľudia, keď prenasledovali Jana a Martinu. Lepia nám na čela povestné terče a tam to nekončí. Zachádzajú ešte ďalej. Sťahujú si záznamy z chodieb pracovísk, aby zistili, s kým všetkým naši manželia spolupracovali, s kým sa rozprávali. Môžem sa len domnievať, na čo všetko to potrebujú. Možno aj títo policajti a policajtky začnú dostávať predvolanie na detektor, ako ich kolegovia znaky. To, že detektory vychádzajú v prospech linčovaných policajtov, ale zamlčujú. Nepasuje im to predsa do ich chatových príbehov. A tak pokračujú. Preveľujú ich mimo okresy, kde bývajú, niektorých dokonca aj mimo kraj. Snažia sa ich donútiť, aby rezignovali a vzdali sa. Zámerne a narýchlo obsadzujú mnohé niekoľko mesiacov neobsadzované pozície, len aby im čo najviac skomplikovali bežný život. Nerátali ale s tým, že oni nie sú ich ľudia, ktorí sú ochotní za povýšenie alebo pár peňazí navyše vzdať sa svojich morálnych hodnôt a zapredať svoju česť. Preto zastrašovanie postupne menia na šikanu vytvárajú nové a nové tajné týmy s účelom hľadania čo i najmenšieho administratívneho pochybenia na našich manželov, len aby ich mohli obviniť a zdiskreditovať. Je ľahké šíriť klamstvá a polopravdy vytrhnuté z kontextov a oháňať sa nimi, keď viete, že protistrana sa nemôže verejne brániť. Nemôžu, lebo by prišli o to, čo roky mnohí z nich tvrdo budovali. A nie sú to darované televízory, mobily či krabice od šampanského.
Je to ich profesná česť, odborné zručnosti, ale hlavne morálne hodnoty, ktoré preukázali, že majú, lebo neuhli. Snažia sa bojovať za to, aby sa nestratili dôležité súčasti spisov, na ktorých roky pracovali, a aby tieto spisy neboli potichučku skartované, tak ako v prípade gorily. Neuhli, nenechali sa zastrašiť a odmietli sa podieľať na vynášaní informácií zo spisov pre svojich nadriadených, ako sa od nich očakávalo. A to sa v mafii veru neodpúšťa. Denne potupovaní, mnohoroční a skúsení policajti majú na svojich pleciach ťaž, o ktorej ani my, ich najbližšia rodina, poriadne nevieme. Veru, nekupujú si miliónové byty na počkanie, nenosia na rukách hodinky v cenách jednoizbových bytov, ani si nemôžu žiť rok len tak v Bielorusku z ničoho. Naopak. Žijú obyčajné životy, majú hypotéky, staršie autá, platia dane, vychovávajú svoje deti a plnia svoje bežné denné povinnosti presne tak, ako mnohí z vás. Vládnej mafii veru nejde o bezpečnosť národa. Nejde im ani o dodržiavanie zákonov. A už vôbec im nejde o zvýšenie životného štandardu nás, obyvateľov. Dokazujú to denne. Toto tu chceme? Nemôžeme dopustiť, aby sa vládna mafia ešte viac preplietala s korupčnou chobotnicou a rozrastala sa postupne do mnohých inštitúcií a našich miest, aby si tak potajme podmanili našu krajinu a formovali ju na svoj korupčný obraz. Súčasnej vládnej moci sa evidentne zapáčili staré časy spred roka 89, kedy pár mocných chcelo rozhodovať o tom, koho a za aký skutok budú stíhať. Ľudia, ktorí sa usilujú o presadenie nového trestného zákona a o zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, chcú zásadne zmeniť pravidlá zločinnosti a Slovensko sa tak veľmi rýchlo stane veľmi nebezpečnou krajinou. Krajinou, kde sa budú policajti, sudcovia a prokurátori báť vykonávať zodpovedne svoju prácu, kde študenti s iným názorom budú verejne zosmiešňovaní, kde seniori, ale i radoví občania sa nedomôžu práva a ak im niekto ublíži alebo im ukradne hodzaj celoživotné úspory, budú ťahať za kratší koniec. Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. To je názov programového vyhlásenia súčasnej vlády. Ale nič z toho, čo doteraz táto vláda spravila, a nič z toho, čo plánuje veru lepší, pokojnejší a bezpečnejší život občanom tohto štátu nezabezpečí. Nanajvýš tak pre pár svojich vyvolených. Vládnej mafii ide v skutočnosti len o dve veci. O vlastnú beztrestnosť a o zachovanie si nahanobených majetkov.
Nie, vážení občania, začína sa boj. A tak, ako tu dnes stojím, nielen ako manželka policajta, ktorý neuhol a bojoval proti obludnej korupcii, bojoval za preukázanie viníkov zo smrti Jána a Martiny, tak tu teraz stojím aj ako hrdá členka mimoparlamentnej strany Demokrati, ktorí rovnako neunavne bojujú za spravodlivosť a aj vďaka Jurajovi Šeligovi a Jarovi Náďovi pomáhajú odkrývať klamstvá tejto vládnej mafie. A na záver, všetkých vás tu vyzývam. Zjednoďme sa, podporujme sa navzájom, lebo teraz zvádzame boj spoločný a na čase je posunúť protesty ďalej. Táto vláda a jej nebezpečné konanie pre budúcnosť nášho štátu musia skončiť. Ďakujem. Hlučnejší, počty ľudí, ktorí nesúhlasia s dianím v našej krajine, rastú. Dokonca aj v noci. No stále sme ignorovaní. Stále nás neberú vážne. Tvária sa, že nás je len pár a občas nás nazývajú aj úchylmi. Možno majú pocit, že nás nie je dosť počuť. Dovolte, aby som na pódiu privítala ďalšieho rečníka. Je ním poslanec za KDH, zároveň šéf Komory zdravotníckych záchranárov, pán František Majerský. Dobrý večer. Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer všetkým na Slovensku. Dobrý večer všetkým do Bratislavy. Priatelia, poznáte Karla Kryla? Áno, Karel Kryl bol československý básnik a pesničkár. Život jeho rodičom zničili komunisti. A on sám sa stal symbolom odporu národa proti neprávosti. Karel Kryl počas neslávnej noci v auguste 68, keď sa k nám vrhli vraj bratia, vojaci Varšavskej zmluvy, napísal krátku pieseň. Tá pieseň začína slovami. Bratričku, nevzlikej, to nejsou bubáci. Vždyť už si velikej, to sú jen vojáci. Přijeli v hranatých. Čo vám to dnes pripomína? Sú to Rusové. Zapnete si rádio. Pokračuje. Prší a venku se zetmelo. Táto noc nebude krátka. Beránka vlhku se zachtelo. Bratričku, zavírej vrátka. Priatelia, Karol Kryl bol symbolom roku 68. Spievali si s ním naši rodičia na námestiach v roku 1989. Vždy, keď sa lámali dejiny našich národov. Ale tie sa lámu aj dnes. Beránka vlhku se zachtelo.
Vlk si spravil záľusk na baránka, na spravodlivosť tejto krajine. Vlk striehol a čakal 3 roky. Vlci prešli prezlečení v ovčích kožuchách, líškali sa svojim priaznicom 3 roky. Sľubovali im lepšiu krajinu. Sľubovali im lepšie zdravotníctvo. Sľubovali lepšie školstvo. Lacnejšie potraviny. Lacnejšie kadečo. Ale vlci rýchlo zobliekli svoje kožuchy a podali si baránka. Tým baránkom je náš slušný a právny štát. Štát, ktorý má platiť spravodlivosť pre každého. Štát, ktorý má platiť spravodlivosť pre každého. Ale oni prišli a trhajú toho baránka na kusy. Robia to rýchlo, pod rúškom noci. Oni sa už nebudú dohadovať s pastierom, či môžu, či nie. Ich už nezajíma názor ovečiek, s ktorými žili. Áno, toto sa dnes deje so spravodlivosťou v našej krajine. Rozoberajú ju na kusy, ako sa im to hodí. Neberú ohľad, že to ublíži bežným ľuďom. Hlavne, že zachránia tých dôležitých. Priatelia, ďakujem, že ste tu. Prší a vonku sa zetmelo. Táto noc nebude krátka. Tento boj za právny štát nebude krátky. A nebude ani ľahký. Tento boj nemôžeme vzdať. Tentokrát už nemôžeme zavrieť vrátka a skryť sa pred vlkom. Nemôžeme si zakryť uši, zavrieť oči a čakať, čo bude. Nemôžeme byť ticho. My sa staviame vlkovi čelom. Staviame sa mu s holými rukami. Ale nebudeme ticho. Lebo je to naša krajina. Naša milovaná krajina. Slovensko si nedáme. Ak by Karel Kryl žil, ja verím, že by tu bol dnes s nami. Bol by spravodlivým, nahnevaným občanom, ako všetci, čo tu dnes stojíme. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste dnes prišli, lebo len toto je cesta, ako posunúť našu krajinu k lepšiemu. Ďakujem vám. Na záver sa chcem poďakovať vám a všetkým kolegom opozičným, ktorí naozaj deň v noci bojujú a predložujú rozpravu, aby chránili demokraciu v našom štáte.
Ďakujem vám, kolegovia. Ďakujem vám všetkým. Pekný večer. Je to hrozné pozorovať, ako sa každým dňom blížime viac a viac k východu. A to nechceme. Tí, ktorí však po východe túžia najviac, sa odvážia ísť len do Užhorodu. Bude preto, že v realite až tak neveria tým klamstvám, ktorými krmia svojich voličov. Ďakujem ešte viac, že ste prišli prejaviť svoj záujem a odvahu postaviť sa proti zlu, arogancii a populizmu. Je vás tu strašne veľa. Dovolte, aby som pozvala na toto pódium Branislava Gröhlinga. Dobrý večer, priatelia. Musím vám povedať, že dnes nadišiel ten deň. Ten deň, keď môžeme z plných úst zakričať Robert Fico, Peter Pellegrini, Andrej Danko, ste hanbou Slovenska! Ste hanbou doma a ste hanbou v zahraničí. Celá Európa sa dnes dozvedela, že Slovensko sa stáva rajom mafiánov a zločincov. Dnes totiž prešiel návrh na skrátené legislatívne konanie. Že vládni poslanci stlačili na povel gombíček a odhlasovali si prvú skladačku tohto promafiánskeho balíčka. A viete, kto sa usmieval a kto mal jamky na líčkach? Presne tak, bol to Peter Pellegrini. Ten totiž to včera na povel svojho pána navrhol nočné rokovanie. Nočné rokovanie, aby nás všetkých umlčal. Koalícia si myslela, že ak dnes do obeda prejde návrh na skrátené konanie, dnes večer na ulice nepríde nikto. Ale mýlili sa. My nechceme Slovensko, kde sa po uliciach promenádujú Kočner alebo Bašternák. Nám stačí, že v parlamente musím stretávať Gašpara, Kalináka alebo Šuta. A ja sa chcem z tohto miesta spýtať, ako hlboko sme už klesli, keď nám tu obžalovaní a obvinení píšu zákony. Ako hlboko sme klesli, keď generálny prokurátor len hanebne sa prizerá.
A ako hlboko sme klesli, keď predseda vlády tu nechutne uráža študentov. To naozaj, že naozaj chceme žiť v tejto krajine, kde z podržtašky bude prezident? Chceme naozaj žiť v krajine, kde je normálne opitý zrámovať semafor? A chceme naozaj žiť v krajine, kde na čele ministerstva kultúry sedí nekultúrna pani Šinkovičová? Ja v takejto krajine žiť nechcem. A vy? Odmietame žiť v krajine, kde bude úplne normálne ukradnúť auto a dostať podmienku. A odmietame žiť v krajine, v ktorej premiér tvrdí, že na Ukrajine nie je žiadna vojna. Nech si ide do Ruska! Milí občania, budú nás chcieť zastaviť, budú nás chcieť rozdeliť, budú nás chcieť umlčať, ale čo im povieme? My sa nevzdáme! Ja na konci tohto príhovoru vždy ďakujem a preto chcem aj dnes niekomu poďakovať. Chcem z tohto miesta poďakovať všetkým občanom Slovenska, ktorí vyšli dnes do ulíc. Ďakujem vám! Naďalej držať spolu, bojovať za to, aby sme žili v slobodnej a prosperujúcej krajine. Bojujeme za spravodlivosť, právny štát a demokraciu spoločne. Naozaj by som veľmi chcela, aby sme si tak navzájom zatlieskali za to, že sme dnes tu a že sme sem prišli ukázať, že nám nie je jedno, akým smerom sa uberá naša krajina. Vždy, vždy má zmysel prísť postaviť sa na námestie. A my prídeme znova, lebo to považujeme za správne a vydržíme. V tomto momente pozývam na pódium Miša Šimečku. Dobrý večer! Je nás tu viac ako naposledy. A ja vám musím povedať jednu vec. Som na vás všetkých nesmierne hrdý. Nesmierne hrdý. Robert Fico si myslel, že proti novele trestného zákona sa predsa nebude protestovať. Ešte navyše v zime, vo vetre. To je technická, politická nuda, to nikoho nezaujíma. Ako on len podcenil vaše odhodlanie brániť spravodlivosť. On nepozná vašu lásku k Slovensku
a vaše odhodlanie byť tu tak dlho, ako treba. Podcenil to. Priatelia, tie posledné hodiny sú veľmi dramatické. Teraz, práve teraz sa to láme. Oni naozaj vracajú späť ten Mečiarov valec. Nechali poslancov rokovať do 4:30 ráno. Presne tak. Potom si odhlasovali zrýchlené konanie a potom ešte aj obmedzili rozpravu k tomu zrýchlenému konaniu na 12 hodín, tak aby zajtra mohli hlasovať. Tak aby zajtra znovu mohli hlasovať. Nás v parlamente sa rozhodli umlčať, ale vás neumlčia. Vy nebudete ticho. Oni sú takí nervózni, že už odhadzujú všetky zábrany. Idú znásilniť parlament, aby to mali do týždňa vybavené, celý ten promafiánsky balíček. Je to hanba. Obetujú všetko, len aby Fico zaistil čo najskôr beztrestnosť pre všetkých Kočnerov a Böderov a Gašparov. A Peter Pellegrini ho ako nesvojprávny vo všetkom poslúcha. Peter Pellegrini nevie autonómne ani riadiť parlament. A ako teda chce stať takýto človek na čele krajiny ako prezident? Ale ja viem, že my sa nevzdáme. Budeme ich ďalej brzdiť. Vo všetkom. Ako to len pôjde. A nakoniec to celé dáme na ústavný súd. My sa len rozbiehame, pán Fico. Toto je len začiatok. Oni to ešte nevedia, ale v skutočnosti už prehrali. Za tie posledné 3 mesiace sa im podarilo prebudiť odpor. Podarilo sa im zjednotiť opozíciu. Podarilo sa im zaplniť námestia po celej krajine. Vyvolali konflikt s našimi partnermi v Európskej únii a zničili Petrovi Pellegrinimu prezidentskú kandidatúru. Oni už prehrali. Dosť bolo Peleho. Prebudili odpor nás všetkých, čo sa nechceme jedného dňa zobudiť v nejakej ruskej gubernii. Nás všetkých... ktorí nechceme žiť v krajine, kde statoční policajti dostávajú výpovede a korupčníci dostávajú amnestie. Kde zlodeji dostanú iba podmienku, kde pytliaci dostanú na starosť ochranu prírody a kde nenávistná konšpirátorka dostane ministerstvo kultúry. A hlavne prebudili odpor nás všetkých, ktorí nechceme žiť v krajine, kde sa musíme hanbiť za vlastného premiéra. Mimochodom, nestáva sa často, že je Slovensko
vo všetkých svetových médiách. Tento týždeň bolo vďaka Robertovi Ficovi a vďaka jeho hanebným slovám o tom, že v Kyjeve nie je vojna, že tam je normálny, pokojný život. Hanbím sa za premiéra, ktorý dokáže takto cynicky klamať. Tak nech tam ide. Nech ide do Kyjeva. Presne tak. Ale veď nech premiér ide, nech ide do Kyjeva, nech sa pozrie do očí matke, ktorej deti zahynuli niekde v troskách rozbardovanej budovy. Nech tam ide, zbabelec. Takže nie, pán Fico, nie v našom mene, toto nehovoríte za Slovensko. Nie v našom mene. Vraj sa má Ukrajina vzdať časti svojho územia, hovorí premiér. Tak ja sa pýtam, keby cudzie tanky napadli Slovensko, začali vypaľovať naše mestá, zabíjať našich ľudí, ktoré časti Slovenska by premiér odovzdal? Ktoré časti? Východné Slovensko, Južné Slovensko alebo Bratislavu? Na čom vám skutočne záleží, pán Fico? Máte plno rečí o suverenite, ale záleží vám vlastne vôbec na Slovensku? Lebo ja mám pocit, že vlastne vám záleží iba na slobode pre Bödera, pre Kočnera, pre Gašpara, na ničom inom. Priatelia, my v parlamente s vašou podporou už viac ako 2 mesiace bojujeme proti tomu, aby všetci títo ľudia dostali na veky amnestiu. A ten Fico to presadzuje tak babrácky, že chce ešte odpustiť a znížiť tresty aj všetkým zlodejom, ktorí vykrádajú byty a autá po celom Slovensku. To je tá hanba. Ale teraz už spustil svoje definitívne riešenie proti opozícii. Už je ako Orbán. A jediné, čo ho zastaví, ste vy. Jediné, čo ho zastaví, ste vy. A ja vám za to ďakujem. Ale aj my budeme stupňovať tlak, pán Fico. Aj my budeme stupňovať tlak. Nezastavilo vás 10 000 ľudí, nezastavilo vás 25 000 ľudí, nezastavili vás protesty v 24 mestách, tak ich bude viac. Nás nezastavíte. My budeme brániť spravodlivosť a demokraciu v našej krajine. A viete, kto sa tohto celého najviac bojí? Prezidentský kandidát Peter Pellegrini. Lebo každý ďalší protest sa zvyšuje šanca, že tie voľby prehrá. A on to vie. On to vie, ale napriek tomu drží. Drží Fica, drží aj Danka s jeho zbúraným semaforom. Poslušne drží celý tento vládny cirkus. Včera sa dokonca nechal ponížiť, aby vykonal Ficov plán v parlamente. Hoci sám to nechcel, ale keď Fico rozkázal, tak urobil, čo bolo treba. Ako vždy. Neviem ako vy,
Ale ja nechcem prezidentom, nechcem prezidenta, ktorý bude iba poslušným sluhom. Ja chcem prezidenta, na ktorého môžeme byť hrdí. Chcem prezidenta, ktorý má bude naplňať hrdosťou na Slovensko, presne ako toto námestie. Ďakujem vám veľmi pekne. Vlastne som iba chcela povedať za nás všetkých, čo sme sa tu stretli, že ďakujeme, že tam nocujete v tom parlamente. A ďakujeme organizátorom týchto protestov za to, že ich robia neoblomne a veríme, že bodaj by nebolo treba, ale my prídeme zase, keby bolo. Toto je takmer úplný záver dnešného protestu. A tak si spoločne zaspievajme celé toto obrovské námestie plné tisícov ľudí. Zaspievajme si spoločne hymnu.